No tak kámo, tebe sa dneska nejak nedarí. No, za prácovi. No, hajzel. Všetko povral. Proste mu idú, one. Karty. Základná. Daj karty. Ček. Ček. No, ďalšiu. 300. No, ďalšiu kartu. Ešte 300. 500, nech nežerem. Tak ešte dorovno. No? Trojku mám. A nič. Neuveríš, ale ja mám ESO a nič. Ja mám pár a nič. No, máme to isté, tak si to rozdelíme. Zase som prehral. No. Môžem vziať? Čo? Chlapi, a inak toto video z fyziky? A na kedy to máme? Myslím, že na stredu. To je dneska pondelok, takže... No, tak to je pozajtra. No to je pozajtra. To aby sme začali robiť. A čo by sme tak mohli? Tak chcelo by to najprv papier. A nejakú cerusku. No, to by šlo. Niečo urobíme. Alebo ešte tu máš ty kresliť. Budem kresliť. No a čo by sme mohli zo začiatku urobiť? Viete čo? Videl som taký pokus so zápalkami. Oni sa od seba opreli a jedna z nich sa oproti gravitácii dvíhala. Zapálime prvú zápalku a zapálenou zápalkou zapálime druhú nezapálenú zápalku. A tá, keď sa nám zapáli, priložíme k nej tretiu nezapálenú zápalku a tá sa nám zapáli. Pomocou fyzikálnych síl sa nám začne zápalka hýbať smerom nahor. Nie, to je nudné. Také laboratórne práce, to je také o ničom, tam všetci pochrápu. Myslíš? To by chcelo niečo také akčné. Bolo dobre, lebo by sme tam použili jeden z tých hlavných zákonov fyziky. Ale dosť by to bolo riskantné, čo keby sa niečo stalo. No to hej. Skúsme niečo stredným zase. Čo to chceš zbovovať? Buď tu povedám, či vedení sneh. To je jedno, skúsiť to môžeme, ne? No. Nie, myslím, že to nepochopia. To je príliš ťažké. Musíme tam dať niečo na porovnanie. To by chcelo napríklad koleso zamka, alebo niečo také. No, to by mohlo byť. Niečo na porovnanie tretích síl. Tak to je dobré, to by sme tam mohli dať. Sú tam vlastne použité zákony trenia. A čo tak použiť niektorý z newtonových zákonov? A vieš niektorý z nich? Tak zošite, nie? Keď sa pozrieme. Prosím, ty vyčítať. Čo tak skúsiť druhý Newtonov zákon? Tretí je podľa mňa ľahší a zaujímavejší. Asi by sme ho skôršie zrealizovali ako nejaký iný. No to hej. Skúsme ten. Tak to by šlo, ale dneska už nie, už sa stmieva a zima je. No, poďme dať ešte jednu partičku pokra a spávame sa zajtra. No. Tak, dobre, ale vo vnútri. Poďme. Chcelo by to papier. Nejaký papier. Na cerusku? Nevadí. Tak znovu. Na cerusku? Papier. A vieš niektorý z tých jeho zákonov? Však zošite, nie? Zošit. Prečo si takou neskorená? A vieš niektorý z nich? Už snad zošite, nie?
To ako si hodila? Veď poď bližšie, nie, tu máš toľo priestoru. Srdce